konečne stretne chlapca svojich snov. Som Katie. Ja som Charlie. A prežije s ním... Čože? Najkrajšie chvíle svojho života. No kvôli nevyliečiteľnej chorobe... Choď! Sú zároveň... Ako si to mohol dopustiť? Ale čo? Nechápem, čo sa deje. Jej posledné... Ona ti to nepovedala? Netuším, o čo tu ide. Je chorá. Polnočná láska. 26. septembra na Jojke.